Dobrý večer, priatelia. Srdečne vám zdravím na dnešnom našom Zoome, kde rozprávame o našich skúsenostiach s našimi produktami. A my sme si dneska pre vás s mojou supervízorkou Monikou pripravili C9 program, že si ho trošičku rozoberieme, povieme si, na čo je dobrý, pre koho je dobrý, kedy by bolo vhodné si ho urobiť a čo obsahuje. Pozrieme sa na všetky produkty, ktoré sú v tomto balíčku a trošku viac si o nich povieme. Tí, ktorí ste už vo Foreveri dlhšie, tak viete, že máme niekoľko programov, ktoré sú určené na očistu tela a jedným z nich je C9 program. C9 je preto, že trvá 9 dní. Je to 9 dní za tým vašim pocitom, kedy sa budete cítiť lepšie a aj budete vyzerať lepšie. Vopred upozorňujem, že ani jeden z našich programov nie je chudnúci program. Výsledok, že máte nižšiu hmotnosť alebo máte menej centimetrov, alebo ideálne aj menej centimetrov, aj menej kilogramov, je len výsledkom toho, že sú to očistné programy. Pri očistných programoch, respektíve detoxikačných programoch, sa telo zbavuje toxínov, ktoré má uložené. Vďaka týmto produktom, ktoré sú naozaj veľmi dômyselne a dôsledne vyskladané v ktoromkoľvek našom programe, tak sa telo dokáže nielen detoxikovať, dokáže sa odvodniť, dokáže vyčistiť naozaj ten tráviaci systém od odpadových látok, ktoré sme si tam ukladali, a zároveň sa telo vyživuje. Preto to nie je dieta, preto je to očista, pretože pri diete sa častokrát zabúda na to, respektíve väčšinou sa zabúda na to, že aj keď to telo je v očisťovacom procese, potrebuje určitú výživu na správne fungovanie. Preto sa aj počas našich programov, aj počas C9 vôbec necítite vyhľadovaní, ani unavení, ani hladní, pretože tá výživa tam je zabezpečená už len vďaka tomu, že všetky programy obsahujú aloe vera gel. A aloe vera gel vieme všetci veľmi dobre, že jeho takou fakt prioritou je to, že očisťuje organizmus. Keď začnete piť aloe vera gel, tak prvé, čo začne vo vašom tele robiť, začne upratovať. Prvá fľaša je vždy taká upratovacia, vtedy ešte nemusíte cítiť vôbec žiadne výsledky, ale telo sa už zbavuje toxických látok, buď častejším vyprázdňovaním alebo potením. A druhá fľaška začne dovyživovať orgány, ktoré predtým prešli tou očisťou. A až ten tretí liter aloe vera gelu začnete aj nejakým spôsobom pociťovať. Pri C9 naozaj je veľmi veľa benefitov, ktoré môžete vďaka nej získať. Odvodňuje sa organizmus, môžete sa zbaviť alergií, naštartuje to metabolizmus tukov, cukrov, ktoré máte uložené v tele, vyprázdňuje vírusy, baktérie z tráviaceho traktu, ktoré tam môžu spôsobovať výskyt plesní a mnoho iných choroboplodných zárodkov, ktoré sa môžu pri premnožení rozrásť do niečoho, čo naozaj nechceme. Môže vám vďaka očiste sa podariť niektorým aj otehotnieť, pretože tým, že je to očistný program, tak úplne iné procesy to v tele naštartuje. Čo vám môže táto C9 zobrať? Áno, je aj taká možnosť, že vám zoberie kilá a centimetre, ale nič iné. A pridávam samozrejme energiu, chuť do života. A ja teraz v poslednej dobe veľmi často spájam očistu tela s osobnostným rozvojom, pretože ak naše telo je zanesené, sme v zlých vibráciách, pretože všetky bunky nášho tela pracujú na tom, aby sa vyprázdnil tráviaci systém. V tráviacom systéme je 80% našej imunity. Keď naša imunita klesá, energetická vibrácia našich buniek sa znižuje a sme oveľa viac náchylnejší na choroby. A keď všetky bunky v našom tele sú zamestnané vyprázdňovaním tráviaceho systému, tak náš mozog pracuje tiež na tom, pretože nervovým systémom sú prepojené
všetky systémy v našom tele a vtedy vôbec nemáš čas na niečo kreatívne, vôbec nemáš čas sa nejako duchovne rozvíjať alebo sa zaoberať energiami. Jediná energia, ktorá ťa zaujíma, je tá, že máš plné črevo, plnú túto čakru solar plexa a vtedy fakt veľmi, veľmi obmedzene funguje aj osobnostný rozvoj, aj celkovo naša energetika. Očistné programy sú ideálne po zime, čiže jar a začínať detoxom je to najideálnejšie, čo môžete urobiť. Ak trošku sledujete spln a nov, tak si odsledujte aj spln, pretože ešte aj keď si počas splnu robíte očistný program, ešte aj to vám môže veľmi dobre pomôcť pri úbytku kilogramov a centimetrov. Ja mám len túto maličkú krabičku, ktoré sú blistery a vrecuška vlákniny, ale v celkové vo veľkej krabice C9 nájdete aj podrobnú brožúrku s každodenným programom, čo počas tých 9 dní môžete, čo musíte, čo potrebujete. Dá sa aj cez QR kód stiahnuť do mobilu, takže viete sa kontrolovať aj cez tú apku alebo aj klasicky cez tú brožúrku papierovú. Veľmi dôležité pri všetkých očistách organizmu je pitný režim, pretože vďaka tomu, že máme dostatočný prísun tekutín, telo sa dokáže oveľa rýchlejšie zbavovať toxických látok a samozrejme tým, že je zvýšený príjem tekutín, tak odpadajú také veci, že bolesti hlavy, točenie alebo takéto veci, pretože aj to je častokrát spôsobené tým, že málo počas detoxu pijeme. Preto odporúčam ja vždycky k detoxu aj náš očistný čajík, lebo vďaka škorici vás trošičku viacej núti piť. Takže v tej veľkej krabici nájdete túto maličkú krabicu, nájdete v nej 2 fľašky aloe vera gelu a brožúrku. 3 produktom, ktoré my sme si to s Monikou podelili. Ja vám poviem o Garcini a o Terme a Monika vám povie o aloe vera gele, o Fibery a ešte čo tam je? A samozrejme Light Ultra som zabudla. Takže teraz dám slovo Monike a potom ja dokončím ešte Term a Garciniu. Nech sa páči, Moni. Ďakujem pekne, Silvi. Ako si už hovorila, základom C9 je naše aloe vera gel, pretože no, zle som povedala. Áno, aloe vera gel, ktorý má prirodzené čistiace schopnosti. Ako si už hovorila, dokáže očisťovať organizmus, okrem toho, že podporuje zdravé trávenie, podporuje našu imunitu a podporuje aj vstrebávanie ostatných živín, aj z potravy, ktorú jeme a ktorú prijímame do tela. Ja ho tu aj mám, ale asi ho nevidieť dobre. Najlepší pre tento očistný program je piť čistý žltý gel. Samozrejme, môžete si vybrať aj ostatné druhy, ktoré máme v ponuke, ale najlepšie, keď chcete najlepšie očistiť organizmus, tak tento žltý gel je topka. Tým, že obsahuje saponíny, sú to také látky, ktoré dokážu zobrať z vašich buniek a z vášho organizmu všetko to zlé, čo je v tele a vyčistiť ho a vlastne vyprázdňovaním a potením všetky tieto toxické látky idú z tela von vďaka týmto saponínom, že oni ich do seba tak vcucnú a potom všetko vyjde z vás von, všetko to toxické. Takže tento žltý aloe vera gel je najlepší a neviem, či ste postrehli, naposledy, keď sme mali s Katarínou Janiček Zoom, tak ona vravela, že najlepšie a najúčinnejšie je, keby sa pri tomto očistnom programe vypili nie 2 litre gélov, ako spomínala Silvi, že v tomto balení je, ale až 4 litre tohto aloe vera gélu. Pretože vtedy má naozaj ten najväčší účinok. Toto je naozaj topka aloe vera gel, keď chcete očistiť svoje telo. Druhým takým produktom, ktorý je vláknina.
Forever Fiber. Všetci ju možno poznáte, pretože podporuje tiež zdravé trávenie, podporuje aj rast zdravých baktérií v črevách, veľmi rýchlo sa rozpúšťa v organizme. Môžete si ju zamiešať buď do nášho čaju, alebo do vody, alebo dokonca aj do aloe vera gélu je odporúčané. A toto jedno vrecúško v tomto programe sa užíva každý deň a na desiatu. Treba počkať asi 30 minút, netreba užívať hneď nejaký výživový doplnok, pretože sa to trošku bije, táto vláknina vlastne vstrebáva všetko a nemali by tie ostatné výživové doplnky účinok. Obsahuje dokonca aj prebiotickú vlákninu a je bez kalórií a bez sacharidov. Je aj pre vegetariánov, vegánov, je bezlepkový, takže naozaj ho môže užívať každý, kto si chce trošku pomôcť. Aj mimo tohto programu je veľmi, veľmi vhodný na trávenie. Ďalším produktom, ktorý by som spomenula, je ultralight cocktail. Nemám ho tu so sebou, ale máme na výber s príchuťou vanilky a s príchuťou čokolády. A prečo vlastne naše telo potrebuje proteíny pri očistení organizmu, pretože proteín je takým základným stavebným prvkom našich buniek a za účelom budovať svaly a opravovať naše tkanivá v organizme. Naše telo potrebuje aminokyseliny a tieto sa vlastne získavajú z proteínov. Tento náš Forever Ultra proteín je vzácny aj tým, že obsahuje aminoteín, ktorý zabraňuje nadúvaniu. Ostatné proteíny, čo sú na trhu, tento aminoteín neobsahujú a preto môžete niekedy pociťovať aj takú ťažobu v žalúdku a nadúvanie a hovorím, že tento náš Forever Light Ultra teda obsahuje ten aminoteín a nenadúva vás potom, nie je vám tak ťažko po ňom. Tiež si ho môžete zamiešať s vodou alebo s nejakým rastlinným mliekom. A dobre je aj tom, že v brožúrke, ktorú dostanete k C9 alebo ktorú si viete stiahnuť na stránke, tak sú tam aj recepty, ako si môžete zarobiť tento koktail. Môžete ho kombinovať s rôznym ovocím alebo so zeleninou, so špenátom. Je to naozaj veľmi účinné. Obsahuje veľmi veľa vitamínov, takže vôbec nie ste ochudobnení. Pri tej očiste sa vám síce vyplavujú z tela všetky toxíny a možno aj nejaké vitamíny, ktoré ste mali v tele, ale týmto proteínom si to všetko doplníte, takže zaplní vám aj žalúdok, takisto aj vláknina, ona nabobtná v žalúdku, v čreve a vtedy nepociťujete taký hlad. Takže tento proteín je fakt veľmi dobrý. Obsahuje až 17 gramov bielkovín v jednej dávke, takže tiež to je potrebná dávka pre náš organizmus. Tento proteín pijete prvé 2 dní, myslím, že jedenkrát na obed a potom ostatných 7 dní sa pije buď na obed alebo na večeru. Môžete si to vybrať, môžete si to kombinovať, ako vám to vyhovuje. A to by bolo asi tak všetko odo mňa, čo by som vám povedala k tomu. Dobre, super, Moni. Tak ja Ďakujem ešte pekne. doplním, ďakujem vám pekne, doplním tie zvyšné 2 produkty, ktoré túto zostavu doplňajú a jedným z tých produktov, vlastne v tej menšej krabici ich máte nadávkované v blisteroch. Presne je tam rozpočítaný počet toboliek na 9 dní. Garcinia a Term. Garcinia je taký produkt, ktorého hlavnou zložkou je ovocie Garcinia Kambodža. A toto ovocie je veľmi zaujímavé tým, že obsahuje kyselinu hydroxycitrovú, ktorá spomaluje, respektíve zabezpečuje premenu uhlohydrátov na tuky v našom tele. A vďaka tomu tento produkt a vďaka tejto zlúčenine vlastne dokáže
transformovať tie tuky na to spaľovanie. Čiže aby sa zbytočne neukladalo to, čo papáte, ale automaticky, aby sa to premieňalo na to, čo telo potrebuje. Čiže nevytvárajú sa tukové zásoby, vďaka tej Garciny dokáže ešte naštartovať aj spaľovanie tých existujúcich tukových zásob a plus pracuje s tým tukom a s tými uhlohydrátmi, ktoré do tela prichádzajú. Toto ovocie navyše pomáha znižovať chuť do jedla, preto sa Garcinia užíva minimálne 30 minút pred hlavnými jedlami. Takisto je to aj v programe, že 30 minút predtým, ako si dáte raňajky, 30 minút pred obedom a 30 minút pred večerou. Keď Garciniu chcete užívať mimo alebo po skončení očistného programu, lebo môžete, všetky produkty z tohto programu sa dajú kúpiť aj samostatne, tak vždy treba dodržať ten interval 30 minút pred jedlom. Je to potrebný čas, aby sa vlastne naštartovalo, aby tá vláknina stihla z tej tobolky uvoľniť to, čo je potrebné a aby sa to spaľovanie naozaj naštartovalo. Ešte obsahuje Garcinia jeden enzym, ktorý kalórie premieňa na tuky. Garcinia neobsahuje kofeín, takže neovplyvňuje to, že či budete dlhšie hore alebo nebudete dlhšie hore. A je ešte doplnená o jeden minerál, ktorý sa nazýva, že pikolát chrómu a chróm je všeobecne známy tým, že tlmí chuť na sladké. Takže Garcinia je naozaj veľmi dobrým doplnkom zdravého životného štýlu, hlavne pre tých, ktorí potrebujú ten zdravý životný štýl naštartovať, chcú si udržiavať váhu a nechcú nejakým extra spôsobom zasahovať do nejakých jedálničkov alebo neviem čoho komplikovaného. Vďaka tejto Garciny si viete pekne takto úplne jednoduchým spôsobom regulovať metabolizmus tukov, cukrov aj bez akýchkoľvek náročných kalorických výpočtov. Takže tým, že je tento pikolát chromu v tejto Garcini a je tam zabezpečený, tak ani nie ste taký unavený. Čítala som, že keď je ho v tele nedostatok, tak môžeme pociťovať zvýšenú únavu a áno, môžeme pociťovať zvýšenú únavu, takže nedostatok tohto enzýmu. Čiže naozaj firma, keď kombinovala produkty do očistného programu, tak naozaj dbala na detaily, lebo ak vás niečo unavuje a ak vás niečo vyčerpáva, tak to automaticky nie je pre vás dobré a ten výsledok si jednak ani neužijete a jednak ani nebude taký, ako by ste chceli. No a posledným produktom, môj obľúbený produkt, ja ho užívam každý deň, ja ho milujem, je Term. Term je vlastne v C9 nastavený k raňajším produktom a k obedňajším produktom, pretože obsahuje látky, ktoré už po 18. hodine, ja hovorím, že ani po 16. hodine už veľmi netreba, pretože sú to také nabudzovače, takže poďme sa pozrieť, čo ten term vlastne robí. Term podporuje termogenézu, podporuje metabolizmus a zvyšuje hladinu energie. Termogenéza znamená, že zvyšuje našu telesnú teplotu. To znamená, že keď počas C9 zahrniete zvýšený pohyb, neodporúčam, že teraz idem si robiť C9, začnem chodiť do fitka. Nie. Idem si robiť C9, bývam na 6. poschodí, nechodím na výťahu, ale chodím pešo. Ideálne sa zahrám takú hru, že som niečo zabudla a otočím to dvakrát. Žiadny extrémny pohyb neodporúčam začínať súčasne s C9. Pokiaľ cvičíte, chodíte do posilky, je to vaša denná rutina, je to super, pretože ten term vďaka tomu pohybu dokáže ešte viacej spalovať, čiže ešte viacej zvýši tú vašu vnútornú teplotu a tým sa spalujú tie kalórie. A je to vlastne dobré, aby ten term mal s čím pracovať. Keď sa hýbete, tak sa navyšuje aj tá telesná teplota a ten term naozaj pracuje tak, ako má. Ďalšie, tie dve zložky, ktoré som spomínala, že vás môžu tak viac nabudiť, sú extrakt zo zeleného čaju a zelené kávové zrná. Extrakt zo zeleného čaju obsahuje polyfenoly, ktoré pomáhajú spalovať tuky. A
tie zrná zo zelenej kávy vlastne dodávajú ten kofeín, ale prírodný kofeín aj vďaka guarane, aj vďaka týmto zeleným kávovým zrnám je pre naše telo oveľa priateľnejší ako kofeín z praženej kávy. Preto ak niektorí zvyknú mávať také búšenie pri srdiečku, alebo také nepríjemné pocity v žalúdku, keď pijú klasickú praženú kávu, tak pri tomto produkte sa vôbec nemusia obávať. Vďaka tomu, že je to prírodná zelená káva, tak takéto záťažové procesy v našom tele nepredbiehajú. Tieto kávové zrná ešte aj spôsobujú to, že udržiavajú normálnu hladinu cukru v krvi. Takže je to aj celkom dobrá prevencia alebo ochrana pri cukrovke a podobných veciach, pretože aj to je veľmi dôležité si udržiavať. Term ešte okrem toho obsahuje malinové ketóny, ktoré podporujú metabolizmus tukov. Takže term je nadúpaný takými látkami, aby ten metabolizmus tukov a cukrov bol, že fakt, že na high level. Že aj keď ho užívate samostatne po ukončení programu, tak dokážete aj vďaka tomuto jednému produktu si udržať váhu. A ešte obsahuje dokonca aj esenciálne vitamíny B a C. C je veľmi dôležité jednak pre imunitu a jednak pre viazanie kolagénu. A ešte k tomu podporujú metabolické funkcie a udržujú zásobu vitamínov. Tieto dva esenciálne vitamíny, keď sa vám míňajú tie vitamínové zásoby počas cvičenia, pretože keď sa potíte, pri tej termogenéze naozaj to telo sa tých toxických vecí zbavuje potením, tak aj pritom sa uvoľňujú aj vitamíny a minerály a práve tieto esenciálne vitamíny B a C zabezpečujú to, aby vám tá výživová hladina vitamínov vo vašom tele neklesla na nulu. Takže preto sa pri tomto programe cítite veľmi dobre, necítite sa unavene. Tie prvé 2 dni, keď v podstate ste väčšinou na týchto produktoch, sú tam povolené potraviny, ktoré si môžete dať aj po tých 2 produktoch, ale ja teraz si chcem robiť cedevinu a presne ako Monika spomínala, tak si to urobím tak, ako hovorila Katarzína, že namiesto tých 2 litrov aloe si dám 4. Veľmi som zvedavá na to, ale ja mám pocit, že ten program je tak nastavený, že ani nemáte kedy myslieť na jedlo, lebo furt niečo máte na programe. Buď si kontrolujete ja veľmi mám rada tú brožúrku, práve preto, počkajte, niekde som ju tu mala položenú, že tam máte také štvorčeky, aby ste si kontrolovali pitný režim. To je podľa mňa fakt veľmi dobrá vec, lebo jednak sa telo naučí, že nepotrebuje si vytvárať zásoby. Krásne vás to odvodní. Zvyknete si na to, že každú chvíľu niečo popíjate. Super, Moni to tam akurát ukazuje, že každú chvíľu niečo popíjate. A aj to je veľmi dobrá vec, že naozaj, že máte furt niečo po ruke, že aha, teraz si dám toto a väčšinou to zobkanie pomimo spôsobuje najviac problémov pri chudnutí. No a tuto vždy niečo zobkáte, že firma sa o to postarala, aby ste mali ten denný program tak nabitý tým programom, že sa fakt venujete sebe. Tých 9 dní si doprajte a kontrolujte sa, pozerajte sa, že aha, toto je dobre, takto sa lepšie cítim, toto mi vyhovuje, pri tomto zostanem, pretože ak niečo neviete vydržať, tak to nevydržíte celý čas. Proste, keď sa neviete naučiť napríklad tomu pitnému režimu za tých 9 dní, tak ani potom sa to už nenaučíte. Že tie programy sú fakt nastavené veľmi dobre a ja si myslím, že tento 9-dňový program je podľa mňa naozaj veľmi, veľmi kvalitný a ešte k tomu aloe obsahuje takú dávku cholínu a cholín je veľmi dôležitá zložka pri prevencii nádorových a týchto rakovinových vecí. Takže je tam o nás postarané a ešte, že kto môže C9? Áno, no všetci priatelia od 16 rokov, pokiaľ sú nejaké problémy, či už je tam obezita alebo problémy tráviaceho systému. Od 16 rokov môžete, pod 15 rokov light cocktail môže každé dieťa, ktoré športuje,
Myslím, že keď mu dáte raz za čas nejaký term, tiež s tým nič nepokazíte, samozrejme, keď je tam nejaká nadváha. Vláknina je produkt mega, tam nie je žiadny problém, aj bábetka môžete nasypať, keď majú problémy s brúškom. A aloe vera gel, priatelia, ja len to hovorím, že v jednom aloe vera gel je 240 účinných látok a tých 240 účinných látok každý deň pracuje preto, aby sa vaše bunky omladzovali. Akože, keď už len pre tento jediný dôvod, babi, tak určite odporúčam dať si za pohárik aspoň po tomto Zoome a pravidelne každý deň a C9 by sme mali dávať, aj to raz Katarína hovorila, pamätáš, Moni, že aspoň raz za štvrť rok. Takže teraz v apríli začal druhý štvrť rok, takže keď ste to nestihli v prvom, tak si teraz dajte dve. A môžete kľudne aj po sebe, keď to tak cítite, lebo to sa fantázii medze nekladú a s týmito produktami to je jeden obrovský benefit, že sa neviete predávkovať. Proste môžete pre seba urobiť len maximum dobrého a všetko ostatné sa z vás úplne krásne vyprace. Keď to preženiete, tak to bude rýchlejšie, ale každopádne ten program tú prácu urobí. Takže verím, že sme vás navnadili, verím, že C9 bude teraz v kurze a teším sa na vaše skvelé výsledky, pretože fakt je to program, ktorý minule mi prišla taká veta, aj som ju dala do príbehu, že v dnešnej dobe je veľký luxus, negatívny luxus, keď si nerobíš očistný program, pretože je veľmi veľa vecí okolo nás, ktoré ovplyvniť nevieme a musíme na veľmi veľa percent zapracovať na tom, čo zvýšiť a ovplyvniť vieme. Takže poďme všetci na C9 a budeme sa cítiť lepšie, vyzerať lepšie, budeme zdraví, budeme energickí, budeme krásni. Takže C9 potrebujeme proste všetci. Takže verím, že tento produkt zostane vo firme, že na forever. Že keby aj všetko vymenili, tak C9 mi určite nemôžu zobrať. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste tu dneska s nami boli. Verím, že ste sa niečo nové dozvedeli, alebo ste pri najmenšom nabrali inšpiráciu. Tí, ktorí ste možno C9 ešte nemali, tak ste určite nabrali odvahu, pretože ešte stíhame. Dáte srdiečka, kto minimálne raz už mal C9. Dajte hore srdiečko, že kto už mal minimálne raz C9, aby sme aj tým ostatným urobili chuť. Možno, že niektorým sa to nedá, no super. Takže ďakujeme veľmi pekne. Vypínam nahrávanie.